Ahojte, viete, čo si dnes pripomíname? Výročie. Sú to 2 roky odvtedy, čo Juraj Cintula vystrelil na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica. Jeho atentát sa mu našťastie nepodaril. Všetky strany politické vrátane nás, demokratov, to odsúdili. A aj keď potom pán premiér zostal verný jeho retorike, nazval nás Cintulovcami, aj keď sme s týmto pánom nikdy nič nemali a obvinil nás, že sa s nami spájal a takéto veci, čo nebola vôbec pravda. Nebolo to nikdy preukázané. Takže aj toto sa udialo potom. Následne vlastne tento pán bol odsúdený, dostal 21 rokov, čo v jeho prípade má, myslím, 73 rokov. V jeho prípade je to plus minus cca do živote, takže toto je už uzavretá vec. A stala sa ešte jedna vec. Asi aj na základe tohto atentátu premiér Robert Fico dostal od poslancov vládnej koalície doživotnú rentu za jeho zásluhy. Tak toto je dobrá hovadina. Na Slovensku je XY iných ľudí, čo trpia fyzicky, psychicky, hociak a nemajú za to žiadnu ani jednorázovú nejakú odmenu alebo nejaké bolestné a už vôbec nie doživotnú rentu. Premiér Robert Fico si nezaslúži absolútne nič, lebo tento človek vedie Slovensko do ekonomickej apokalypsy, do záhuby. My smerujeme k bankrotu, vážení, treba si to uvedomiť, treba sa pozrieť na čísla, treba sa pozrieť na to, ako populácia stárne, ako odchádzajú moji známi kamaráti, čo sú podnikatelia, majú malé firmy, chcú odtiaľto vypadnúť. Ak voľby 2027 vyhrá znovu Robert Fico, tak to tu bude konečná dovidopo. No, ale vráťme sa k tej rente. A ak nie ste s tým ani vy úplne stotožnení, a nejde tam iba teraz o rentu Roberta Fica, ale je to vo všeobecnosti myslená renta aj pre iných politikov, boli tu nejaké pokusy s generálnym prokurátorom a tak ďalej. Takže ak nie ste s tým stotožnení, príďte nás podporiť na referendum a príďte nám pomôcť zrušiť túto doživotnú rentu Robertovi Ficovi, ako aj obnoviť úrad špeciálnej prokuratúry a Národnú kriminálnu agentúru. Prajem vám pekný víkend a prajem si jedno, aby sa už žiaden atentát, či už politický alebo aj apoliticky neudial na Slovensku ani nikde v okolí. Majte sa dobre.